Vraciame sa z Otvíraku. To je festival v Čechách, nedaleko Prahy. A v podstate s dlhoročnou tradíciou už tento rok tam bolo viac ako 55 000 ľudí, čože zatiaľ asi najviac, čo tam bolo. Tam radi, vždycky to začína celú túto sezónu vlastne tých festivalov a tak a už je vlastne poznať celú tú atmosféru toho, že koncerty vonku, ľudia vonku, festivaly, náročné cesty, na dlhé trate veľa ľudí. Keď sa kúkneš, tak vidíš, že sme museli vyriešiť trošičku veľké auto než normálne, trošičku väčšie, tak. A super, cesta pohodlná, vyrazili sme už v sobotu na obed. Bola síce dlhá cesta, ale to bola sranda, lebo je tu hromada dobrých ľudí. Na zdravie! A vyzerá to asi takto. Si na nule, ráno sa zobudíš, potom sa učešeš, potom sa nažereš, potom sa vysereš, potom ideš na Otvírak, potom vyzíš strapa, potom vyzíš špina a potom si odjebete! Bolo to fajn, so Spinou sme naskúšali novú show, podarilo sa nám vyskúšať, koncert bol dobrý. Dúfam, že budú dobré aj všetky ostatné festivaly, že sa podaria takto isto. Ľuďom sa ľúbilo, Spinovi sa podarilo všetko, nič sa nedojebalo technicky, aj keď to vyzeralo, že možno bude nejaký problém s technikou, tak nakoniec všetko bolo v pohode. Takže happy end. Vieš, čo máš robiť? Si ho zmeškal, kámo. No dobre. Dobre, čau mama. Vím, že ty si buzerant. No to je tak všetko, no čau mama, čau. Čo ty šmolo? Dajte mi hodinu, ja idem zajtra do roboty, do piču. Nespíš, daj mi vankuš. Ja idem spať, práve. Nespíš, daj mi vankuš. Idem spať. Nevidím, že by si sa pokúšal o zaspanie. Idem spať. Okamžite sa pokúšaš zaspať, ale budem rád. Sme pomaly doma. Poznáš to podľa toho, že obraz sa prestal triasť, lebo sme prešli z tej drbnutej brňackej panelovej cesty, na ktorej sa to trase. Všetci sú dojebaní, spocení a polepení a všetky frajerky sú nasrané a sedia doma a vypisujú SMS-ky. Takže všetko jak má byť. Že vraj Janko Slota bol prichytený z nejakú blondínu. Som sa dočítal v novom čase, ktorý sem tam si pozriem na pumpách. Tak no. Sondy to teda donesol. Môžem si vziať? Vašo Patedlo je najväčší zbabelec. Neviem, odkiaľ zobrám mandát, aby spieval o Kaskadérovi. Kto? Vašo Patedlo. To bolo, vieš, že by mal spievať Kaskadéra. Oný, ten druhý, tak sa volal. Ráš. To je Kaskadér, ty kokot. Ujebal mu dekal, ty kokot. Najhoršie burgery. Ale do piče vyzerám, že by som žral hovna.
9. Tu čo máš napísané? T, I, O, motorky. A, F, Zidane. 10 eur koľko je 10? 600 korun. 20 eur? 300 korun. Nemeckých 200. Nemecké? 200. Oni mu dali tak. More do piče, Space Jam, ty kokot! A tak, vlog číslo 456 z vesmírneho gamma sektoru Alfa Omega 12. Tak hoj! A co dál, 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 to točil, ty si kokot. Vždycky ma vychytáš také najhoršie chvíli do piče. No už to je Jano. Sú to nejakí naši ľudí! Idem si to a ideme spolu a ideme si to, čo je? Ideme si to jak nikto! Ideme do toho, brácho, ideme do toho, segra, ideme do toho, ľudia, ideme do toho, drž sa, nebudeme lutovať a nebudeme plakať, ale budeme sa radovať a budeme sa tešiť a budeme to budovať a budeme to milovať a budeme si hovoriť, že my sme tu lepší a nechceme debatovať, nechceme sabotovať, nechceme slávu, ale my chceme žiť. Nebudeme hovoriť, že nemôžeme pochopiť, že ostatní nevedia byť jak my! Nechcem to pokaziť, že vidím očami obrazy, ktoré som vidieť chcel. Neverím, že môžem svojimi ušami počúvať hudbu, čo mi dáva cieľ. Verím to vážne a som plný vážne a tento rok všetkým dokážem, že ešte len začína to moje obdobie, kedy to úplne ovládnem. Stávam základy, telo po tehle a neskončím s tým ani ma nehne. Behám po tvojom meste jak Batman a čakám, kým hladina fejku klesne. Aj keby som fakt nemal prežiť, mal by som pritom naozaj skapať, tak skúsim zachrániť úplne všetky a musím! Vždy som to robil tak, aby to malo odkaz, vždy som to robil tak, aby to bolo to. Vždy mi to sedelo jak Red Bulla vodka, bavilo ma to jak nikoho. A budem tu stáť a svietiť jak majak a vychytám si to jak halák a lašák a budem sa snažiť zas posunúť level a budem to brúsiť jak samuraj. Nebudeme lutovať a nebudeme plakať, ale budeme sa radovať a budeme sa tešiť a budeme to budovať a budeme to milovať a budeme si hovoriť, že my sme tí lepší a nechceme debatovať, nechceme sabotovať, nechceme slávu, ale my chceme žiť. Nebudeme hovoriť, že nemôžeme pochopiť, že ostatní nevedia byť jak my. A po, strapo. Speed, no, speed, no. Díky, díky. Díky, díky. DJ Speedheads! Môžem vás poprosiť o jeden krásny darček, ktorý ste mi dali aj minulý rok. Urobte mi takto pekne z ľavej strany, na pravú stranu, takú jednu krásnu mexickú vlnu. Poď, začni. Bum! Yes. Ešte jednu, poď. Bum! Yes. Veľmi pekne ďakujem. Tento ročník bol špeciálny, díky moc. Dám si s vami jednu fotku na pamiatku, chcete?